Vitajte. Hľadáte niekoho, kto vám pripraví vizualizáciu alebo návrh interiéru? Rád vám s tým pomôžem. Na začiatku vás poprosím o pôdorys priestoru, môže byť rukou nakreslený alebo od architekta, a niekoľko obrázkov inšpirácií, ktoré vystihujú štýl, aký sa vám páči. Ak sa dohodneme, spracujem podľa vašich podkladov prázdny priestor. Podľa fotografií aktuálneho stavu doplním do modelu materiály dverí, podlahy a stien. Následne vytvorím viacero variantov základného rozloženia nábytku, aby ste si mohli vybrať smer, ktorý vám bude najviac vyhovovať. Po výbere spolu doladíme detaily, napríklad typ dvierok, poličky či rozmery jednotlivých skriniek podľa vašich predstav. V ďalšej fáze pripravím návrhy materiálov a farieb inšpirované vašimi obrázkami. Vypracujem niekoľko farebných a materiálových variantov tak, aby všetko spolu ladilo a zodpovedalo vašim predstavám. Keď všetko doladíme k vašej spokojnosti, návrh sfinalizujem, doplním dekorácie, pripravím realistické vizualizácie, ktoré vystihnú celý priestor. Ak budete mať záujem, vypracujem aj základné výkresy pre stolára. Ďakujem vám za pozornosť a teším sa na prípadnú spoluprácu.